My sme už pred niekoľkými rokmi vysielali, bola to otázka od občanov ohľadom takých tých malých smerových alebo informačných tabulkách, ktoré by hlavne teda tých cespolných a cudzích v Žarnovici nasmerovávali na také význačné miesta alebo také spoločné, spoločenské, kultúrne miesta a tak ďalej v tomto meste a teda tak, aby sa tí turisti v podstate nemuseli pýtať po obchodoch a blúdiť po Žarnovici. A napokon takéto tabulky informačné smerové má už skoro každá dedina, ale Žarnovica nemala doposiaľ. Ja viem, že v tomto zmysle sa už niečo pohlo. Takže ešte raz po rokoch moja otázka, bude mať Žarnovica takéto tabulky? Áno, mesto v súčasnej dobe a v minulosti pracovalo na vyhotovení tak povediac uličného informačného systému. Je to vlastne systém označenia ulíc, smerových tabuliek a dôležitých objektov a bodov navštevovaných teda či už občanmi mesta alebo návštevníkmi mesta. Pracujeme na v podstate už v fáze realizácie. To znamená, je to, čo, že sa už osádzajú tie tabulky niekde? Je to vymyslené, je to naplánované, naprojektované. V podstate pracujeme, realizačná fáza je momentálne štádiu schvaľovania dopravným inžinierom. Niektoré lokality máme schválené, ešte na jedných dvoch pracujeme. Aj toto podlieha, že ťa preruším, dopravnému inžinierovi, veď je to v podstate pre peších, alebo teda pre turistov, áno, a to nie je nejaká cestné značenie, hej? V podstate je to druh cestného alebo dopravného značenia, nakoľko nie je to len pre peších, ale aj pre v podstate motorizovaných návštevníkov. V podstate ide o to, že je to pevný objekt v blízkosti dopravnej komunikácie. Aha. Nemalo by to byť bližšie ako 2 metre od hranice vozovky. Aha. Takže na toto je potrebné nájsť vhodné miesto a umiestnenie, nakoľko je to kovový stĺpík zabetonovaný so smerovými tabulkami. Vytvára to aj nejakú pohľadovú plochu, ktorá by nemala brániť k skutočnému dopravnému značeniu. Áno, inému značeniu dopravnému, tým vodičom a tak ďalej. Dobre, takže inžinier to teda schvaľuje, ale teda on schvaľuje niečo, čo niekto navrhol. A teda niekto asi od vás navrhoval, kde, a to ma teda zaujíma, kde, koľko tých tabuliek bude po meste, kam budú nasmerovávať tých turistov. V podstate prebieha prvá fáza, alebo prvá etapa tohto informačného systému. Nechcem to nazývať nejako pokusnou, ale určite bude sa očakávať nejaká odozva, do akej miery je to užitočné, do akej miery to spĺňa ten požadovaný efekt. Lokalít pre začiatok bude 5. Jedna z lokalít je pri Večierke na Drevine, pri moteli, pri námestí SNP, pri odbočke na železničnú stanicu a pri kostole na kruhovom objazde alebo teda na okraji kruhového objazdu. A čo to budú za tabulky, alebo inak sa spýtam, kam budú nasmerovávať tie, ja neviem, pri Večierke napríklad? Jedná sa v podstate o najdôležitejšie miesta, najnavštevovanejšie miesta, ale nie je teda primárne pre občanov, ale pre návštevníkov. Takže začíname čo to v podstate je? Nejakou, ktoré sú tých 5? V podstate oni nadväzujú na seba tie body. Teda keď niekto vystúpi na zastávke, nájde nejaké usmernenie, treba základná škola alebo cintorín, prejde časť nejakých ulíc, a je potrebné zmeniť smer a tak ďalej toho návštevníka alebo teda toho, kto hľadá tú lokalitu, tak v podstate ten ďalší bod by ho mal nasmerovať na ďalšie pokračovanie cesty. V podstate jedná sa o označenie zdravotného strediska, základnej školy, umeleckej školy, cintorína, polícia, mestský úrad, katastrálny úrad. Treba železničná stanica, takéto najdôležitejšie miesta. Samozrejme je to aj v súlade teda aj s označením ulíc. Hej, a
A čo tam bude na tých tabuľkách, ma konkrétne zaujíma? Nič len ako smerová šipka a, ja neviem, cintorín napríklad? Áno, áno. V podstate takýmto spôsobom, ako to vydávame aj v iných mestách, vyhotovené. Popis by mal byť veľmi stručný, čitateľný, pomerne dosť rýchlo prečítateľný pre návštevníka, nakoľko vo veľa prípadoch to bude čítať a pozorovať v podstate vodič vozidla. Mm-hmm. Dobre, koľko to bude stať, alebo teda stálo, neviem, v akej fáze to je, či ste to už zakúpili, tie tabuľky, alebo dali vyrobiť? Je to v štádiu vyhotovania, teda objednávanie, vyhotovenia prebehlo, cenové ponuky nejaké máme predložené, respektíve vieme, koľko bude stať materiál. Fáza osádzania, teda realizácie, bude tiež niečo obnášať, to ešte nie sú teda nejaké konkrétne čísla. Dlhšie to trvalo táto príprava, nakoľko mali sme ponuky drahších systémov a drahších dodávateľov. Podarilo sa nám nájsť niekoho, teda, aby to bola primeraná cena za primeranú kvalitu. Čiže ste v podstate hľadali niečo lacnejšie, ako to, čo ste mali prvotne. Dobre, no na začiatku si hovoril, že je to, dá sa povedať, taká pokusná fáza, že prvých 5. Z toho mi vyplýva, že teda príde aj druhá, možno tretia fáza. Kedy a kde a aké lokality? No možno predbieham, že ešte ani jedna tabuľka nie je, ale ma to zaujíma, teda čo všetko ešte chcete pooznačovať v tomto meste? Ako som povedal, uvidí, ako sa to osvedčí, ako to bude užitočné pre tých návštevníkov. V podstate sú aj okrajové zóny mesta, z ktorých bude treba naviesť ľudí na tie konkrétne hľadané lokality. Takže v tomto by to malo byť také široko spektrálnejšie a jednoducho malo by to zaberať širšie pásmo. Koľko tých umiestnení a koľko tých lokalít s označením ešte bude, to zatiaľ nevieme, ale je vízia a predpoklad, že ich bude viacej. Križovatky, označenie v podstate prístupových zón do mesta a prímestských častí s tým, aby z týchto lokalít, aby boli návštevníci dovedení do tej konkrétnej časti, ktorú hľadajú. No a teda, kedy by sme mohli eventuálne uvidieť prvú tabuľku? Je to v dohľadnej dobe? Je to v dohľadnej dobe, je to už otázka, myslím si, týždňov. Dodanie máme prislúbené do konca júna, už potom bude len prebiehať štádium osadenia a realizácie. Dobre, takže ja zatiaľ ďakujem za tieto informácie a my sa na tie hotové tabuľky určite prídeme ešte pozrieť. Prosím.